Testovali sme automobil Honda CR-V s naftovým motorom 2,2 e-Vtec s výkonom 110 kW, so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a s pohonom 4x4 vo výbave Lifestyle a Robust Pack. Honda CR-V je kvalitný, priestranný automobil typu SUV. Rozmery automobilu sú: dĺžka 4570 mm, šírka 1820 mm a výška 1685 mm. Rozmery rázvoru sú 2630 mm, svetlá výška je 165 mm. Celé 2-litrový dieselový agregát e-Vtec bol dobre odhlučnený, mal kultivovaný chod a výborný ťah aj v kopcoch. Emisie CO2 má 154 g na kilometer. Maximálny výkon 110 kW dosahuje motor pri 4000 otáčkach za minútu. Maximálny krútiaci moment 350 Nm dosahuje pri 2000 až 2750 otáčkach za minútu. Svetlá výška 16,5 cm nedovolí Honde CR-V vstup na divoké lesné cesty, ale skôr predurčuje automobil na spevnené poľné cesty. Podvozok s takouto výškou a pohon na všetky 4 kolesa zaručuje, že aj takéto vyššie auto je stabilné a pevne sedí na cestách a pri prudších zákrutách sa nakláňa minimálne. Dizajn CR-V je veľmi príjemný, klasicky moderný, nie arogantný. Bočné okná sú lemované striebornými lištami, ktoré ladia s 18-palcovými diskami z ľahkej zliatiny. Oproti svojmu predchodcovi sa výrazne zlepšil. Najväčší rozdiel je badateľný na prednej maske chladiča a na moderných štýlových svetlometoch. Pôsobí spredu kompaktnejším dojmom. Do auta sa nastupuje pohodlne, prach dverí je široký tak akurát, že si nezašpiníte šaty. Nastaviteľný multifunkčný volant s tempomatom je široký tak akurát. Na prístrojovej doske pred vodičom je otáčkomer, rýchlomer a ukazovateľ paliva. Prevodová páka je umiestnená hore na stredovom paneli pod ovládaním klimatizácie. Je v akurátnej vzdialenosti od vodičovej ruky. Lakťová opierka je pohodlná, široká a vysúvateľná. Prispôsobí sa krátkym, ale aj dlhším rukám. Vo vnútri má odkladací priestor, nabíjačku, USB a AUX prípojku. Tento model má tie najpohodlnejšie sedadlá, aké si len viete predstaviť. Dajú sa výškovo nastaviť, vodič si môže nastaviť aj pevnosť bedrovej opierky, majú príjemné bočné vedenie, ideálnu tvrdosť. Na miestach najčastejšej námahy sú sedadlá potiahnuté kožou, zvyšná časť je z alkantary, čo je velúrová umelá koža z laminovanej, netkanej textílie. Neuveriteľne ľahké a elegantné sklopenie zadného sedadla je dokonalé. Potiahnutím jedinej šnúrky sa sedák zadného sedadla odklopí, zároveň sa sklopí opierka hlavy a zadné operadlo sa zasunie.
Na zadné sedadla sa nastupuje veľmi príjemne nastúpením na široké pridané stúpadlo. Objem batožinového priestoru CRV je 589 litrov, ale dá sa zväčšiť sklopením zadných sedadiel na 1146 litrov. Pod ním je dojazdové náhradné koleso. Nová Honda CR-V je kvalitný, priestranný automobil. Na cestách všetkých povrchov, na ktorých sme ho testovali, jazdil vynikajúco. Odporúčame ho ako jednu z volieb na kúpu rodinného auta. Rovnako poslúži aj manažerom ako reprezentatívne auto. Otestovali sme spotrebu pri plne obsadenom aute 4 osobami v dennej prevádzke, kde sme pri rôznych rýchlostiach namerali nasledujúce okamžité hodnoty. Pri 70-ke mal motor spotrebu 3,5 až 4 litre na 100 km. Pri 110-ke mal spotrebu 5 litrov a pri 120-kilometrovej rýchlosti 6,5 litra. Pri 130-kilometrovej rýchlosti mal motor spotrebu 7 litrov na 100 km. Dlhodobá kombinovaná spotreba na ukazovateli bola 6,5 litra, ale nám sa podarilo počas 7 testovacích dní dosiahnuť priemernú kombinovanú spotrebu 6,3 litra na 100 km. Celkovo sme boli s autom veľmi spokojní.